V prípade šikmých striech pokrytých tvrdými skladanými krytinami odporúčame použitie poistných hydroizolačných fólií aj v prípade, ak sa neuvažuje s využitím povalových priestorov na obytné účely. Ak sa bude podkrovie využívať na bývanie, použitie poistných hydroizolačných fólií je nevyhnutnosťou. Skôr ako pristúpime k práci s fóliou, je potrebné spevniť každé úžľabie plným debnením alebo pozdĺžnými kontralatami v šírke aspoň 25 cm na obe strany od stredu úžľabia. Ďalším krokom bude osadenie odkvapového plechu na odkvapovej hrane po celom obvode strechy. Firma Bramag má pre tento účel v sortimente hliníkový odkvapový plech dĺžky 2 metre s rozvinutou šírkou 200 mm. Plech prichytíme na krokvy, prípadne na debnenie pozinkovanými klincami, tak aby boli po vyložení fólie na plech prekryté. Odkvapový plech bude slúžiť na odvedenie vody z poistnej hydroizolačnej fólie mimo pôdorys strechy. Odkvapový plech podsunieme v úžľabí aj pod pripravené spevňujúce kontralaty, prípadne debnenie. Tu vidíme spájanie odkvapových plechov medzi krokvami. Plechy vzájomne prekrývame približne 6 cm a v mieste presahu vzájomne prehneme. Počas montáže sledujeme ich osadenie v jednej línii pomocou pripravenej šnúry. Na prilepenie fólie k odkvapovému plechu použijeme obojstranne lepiacu pásku Duorol, ktorú nalepíme 11 cm od horného okraja odkvapového plechu.